Čau, moje meno je Petrík a dneska to bude ďalšie video z Minecraftu, ale teraz, dokým nevyhrám, tak sa neskončí video, takže poďme na to. A mohli by sme dať bedráž. Napíšeme mu tak cc. Super, takže toto bude asi tryhard, takže to asi nevyhrám. Vlastne keby som teraz vyhral, tak to video sa hneď neskončí. To budem potrebovať až v strede, že keď to bude niekedy že... Dobre. To som ho. Dobre. Čas, musíme spraviť past. Dobre. Uverový certifikát. Nebo vojde, takže teraz je to pre mňa výhoda. Ale zase pre mňa to môže byť tiež výhoda, že môže ísť po mne. Tento vyzerá, že není moc dobrý v tom PvPčku. A teraz pozeraj. Som horáťak. Keď mám malú HP. Ne, skoro som to dal. Škoda, nevadí. Som to dá teraz, ale tento týpek nevyzerá, že je moc dobrý v PvPčku. Takže budem ho rád strávil pas. No super, padol. Ja radšej na ňu nepôjdem. Bolo aj s vodičom. To mi nevychádza. A teraz na ňo vyskočím úplne z hurta jak nič. Teraz ho dal, ale to nevadí. On to dal. Nech sa týpek odvolať, nemyslí, lebo sa mi povedalo perfektne. Je dole.
Ne. Tak pojď si. Ne. No však jemu nevyjdu firebally, aby se to nedostali. Ne. Pojď si. Kamo, skoro som ho mal. Teraz ak vyhrám, tak ukončím video a prostě to bude... Kde je? Aha, tu je. Tu je frajerka. To je frajer. Čo, kde bol? Aha. On bol len tam. Tak toto nedám. Víte, že se si minul fireball, ale to vůbec neví. On spadl do vojdu. Je to úplně jedno. To zpět. Takže ľudia, teraz prehrám, tak to je posledná hra a vlastne potom to ukončím, lebo vám sú vlastne dve videa. Je úplne jedno. Ja si teraz idem odbuchnúť vlastnú posteľ, nevyzerá to ten cvok. Joj, jaká náhoda, nie, som spadol. Joj. Teraz idem odpáliť do vedra, takže nie, fireball, aj keď tam nikto není, ale nevadí. Škoda, som mohol dať. Škoda, že keď na to hodíš fireball, tak proste to nič nestane. Poď ku mne. Ja si tu zatiaľ niečo postavím. Nech proste, nech je to vyzerá ako, že som dal free win. Že proste to vyzerá tak divne. Poď stieľ. Ne, to je jaká náhoda. GG. Takže ľudia, ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber a zatiaľ čau.